Vitajte v Largo. Ukážeme si, ako opraviť alebo doplniť údaje partnera. Nachádzame sa v záložke Partnery, do pola Nájsť zadáme partnera, ktorého chceme upraviť alebo doplniť. Klikneme si buď na názov spoločnosti alebo na tlačítko Ceruska Upraviť záznam. Otvorí sa nám karta partnera, kde môžeme doplňať alebo upravovať kontakty prostredníctvom tlačítka Pridať alebo prostredníctvom tlačítka Ceruska. Môžeme pridať bankový účet alebo upravovať účet, ktorý je už zadaný. Môžeme nastavovať ceny, zľavy, pripísať poznámku cez tlačítko plus. Všetky úpravy je treba potvrdiť cez tlačítko Uložiť a zavrieť. Viac na largo.sk